Milí poslucháči, milí obyvatelia obce Veľká Mača. Ako som už minule v mojej reportáži spomínal, že dochádza k rozpadu verejnej správy a riadneho fungovania obecného úradu, tak bohužiaľ sa tieto moje predikcie začínajú naplňať. Starostka Dagmar Kosnáčová začína byť nervózna, s občanmi nekomunikuje, novinárom neodpovedá na otázky, s poslancami takisto nekomunikuje. Neodpovedá ani prokuratúre, čo je najzávažnejšie. Cirka pred pol rokom, keď prokuratúra vydala nariadenie, že bolo porušeno viacerých zákonov a obec ich má napraviť do určitej lehoty, bohužiaľ takto sa nestalo. Prešlo ďalšie obdobie, znova prokuratúra vyzvala obec, aby konala, aby odstránila tieto svoje nedostatky a porušenie zákona. Ak tak neučiní, bude čeliť správnemu súdu. Na základe tohoto som vyzval poslancov a dal im podnet, aby konali. Nakoľko nikto nekonal. Nekoná starostka, samotná hlavná kontrolórka obce. Mlčí. Nevieme prečo. Na základe toho poslanci dali žiadosť o zastupiteľstvo a o prešetrenie a prejednanie tejto veci. Bohužiaľ, starostka ani na túto ich výzvu neodpovedala. Chcela mať súkromné nejaké jednanie s poslancami, aby to nebolo verejné, aby tam nemohli prísť novinári, aby tam nemohli prísť občania. A snaží sa proste tieto veci nejakým spôsobom zahrať tak, aby išli buď do stratená, alebo aby sa nedostali na stôl. A aj o tomto bude ďalšia moja reportáž. Takže poďme pokračovať v ďalšej reportáži. Starostka Dagmar Kosnáčová uverejňuje v poslednej dobe zvláštne videá, v ktorých neuvádza žiadne konkrétne fakty ohľadom porušení zákonov a ich nápravne, na ktoré som poukazoval. Uvádza vlastne iba: Som však presvedčená o správnosti postupu obce a som pripravená svoje stanovisko obhájiť aj pred súdom, ak si to situácia vyžiada. Toľko, že komunikuje s prokuratúrou, ale ak prokuratúra vlastne požaduje konkrétne informácie alebo nápravné opatrenia, je podľa môjho názoru potrebné ich riadne predložiť. Jej postupy vyvolávajú mnohé kritiky a otázniky a opakovane sa vyhýba zverejňovaniu informácií, ktoré by mohli objasniť jej hospodárenie obce a vlastne nejakou inou témou súdneho sporu, ktorý s týmito vecami nemá absolútne nič spoločné, ich chce iba prekryť. Prečo, ak je všetko v poriadku? Ako sa aj ona sama starostka nieraz vo svojich videách vyjadrovala, že je všetko v poriadku, tak prečo teda tie informácie pre objasnenie situácie nevydáva? Moje svedomie je čisté. Naše účtovníctvo je v poriadku. Čakám na informácie ja, novinár, čakám na informácie prokuratúra, čakajú na informácie poslanci, občania. Čiže veľmi zvláštne, všetci čakajú na tie informácie už viac ako pol roka, všetko je údajne v poriadku, ale nikto nič nedostáva. Aká je teda pravda? Poslanci pravdepodobne na základe môjho podnetu iniciovali zvolanie obecného zastupiteľstva, kde 7 poslancov, teda nadpolovičná väčšina z 9 podpísala túto žiadosť a na toto im podľa mojich dostupných informácií starostka ani neodpovedala. Chcela iniciovať nejakú pracovnú poradu bez občanov a verejnosti. Toto bolo taktiež zverejnené na facebookovej stránke. Následne podali novú žiadosť, vlastne, aby nebola pracovná porada, ale verejné zasadnutie. Odignorovala ich žiadosť, zvolala pracovnú poradu a ďalšie verejné zastupiteľstvo má byť 23. júna v útorok o 17. Čo sa veľmi teším, lebo určite to bude veľmi zaujímavé. V januári tohto roka, teda aby sme si to celé dali dokopu, prišli uznesenia z prokuratúry, o ktorých som vás informoval, o viacerých porušeniach zákona. To bolo koncom januára. Vo februári som poslal žiadosť o informáciu a oznámenie o ďalšom postupe obce. V nadväznosti na rozhodnutie tej prokuratúry. Neprišla žiadna odpoveď. V máji, po viac ako 3 mesiacoch, zaslala prokuratúra upozornenie prokurátora
pre ďalšie porušenie zákona a to, že obec doposiaľ o proteste prokurátora nerozhodla. Starostka mala do 30 dní od jeho doručenia konať, ale nekonala. Opäť nekonala. A porušila ďalšie ustanovenie. Paragraf 24, odsek 9 zákona o prokuratúre. Nedoručila prokuratúre rozhodnutie a tým porušila zase ďalšie ustanovenie. Paragraf 2, odsek 10 zákona o prokuratúre. No a takto si tu žijeme, proste fungujeme už celkom dlhú dobu. Neviem, či je to v poriadku, podľa mňa nie. Uvážte sami, ale ja si to nemyslím. Myslíte si, že sa odtedy niečo udialo? Že by starostka napravila porušenie zákona a odpovedala na infožiadosti? Nie. Nedostali sme žiadnu odpoveď. A dokonca údajne za všetko môže nejaký spor, ktorý stále prebieha. Na vedomie vám zverejňujem v komentároch rozsudok prvostupňového súdu, ktorým bolo v predmetnom súdnom spore rozhodnuté v prospech obce. Zároveň považujem za potrebné uviesť, že obecný úrad dlhodobo vybavuje mimoriadne veľké množstvo podaní, žiadostí a požiadaviek týkajúcich sa tejto záležitosti. A teda, že na obec prichádzajú podnety ohľadom tohto sporu. Toto je tvrdenie podľa mňa úplne nepravdivé. Na obec prichádzajú žiadosti ohľadom preukazovania hospodárenia s verejnými financiami, predloženie faktúr a ďalších dôležitých vecí a nie ohľadom nejakého sporu. A že vlastne tým pádom je ešte aj obec nejakým spôsobom paralizovaná alebo proste, že nestíhajú. Poďme si teda zo pár tých žiadostí vymeňovať. Lebo ja si myslím, že je to dosť dôležité vedieť a vedieť tú pravdu, o čo sa zhruba jedná. Takže prvé žiadosti prichádzali o zverejnenie faktúr a zmluv, nakoľko do dnešného dňa sú není zverejnené faktúry. Nikto nevie prečo. Boli žiadané úhrady a platby na advokáta magistra Pavola Šulana, zverejnenie pokladne, zostavy a knihy faktúr, úhrady a zmluvy s podnikateľským subjektom Andrej Pavlovič, rozličný tovar, dielňa, dom a stavba. Dokonca sa ďalej žiadali informácie už o zamestnancovi a jeho pracovnej pozícii Andrejovi Pavlovičovi, druha starostky, s ktorým žijú už dlhé roky. Ďalej sa žiadali nejaké zmluvy o nájomníkoch od roku 2023. Proste na nič sme nedostávali informácie. A toto je tá záťaž ako administratívna pre obec? Že oni iba odpovedajú, že nie? Alebo negatívne, alebo porušia zákon? Oni nevyhľadávajú tie dané faktúry, tie dané pokladne, tie dané veci, ktoré sme žiadali. Oni proste len odpíšu negatívnu odpoveď, že vám to nevydáme a basta. A toto ich akože zaťažuje. Urobte si o tom vlastný názor, ale ja si myslím, že to nie je určite v poriadku. A čo teda tú obec tak strašne vyťažuje a zdržuje? Vlastne negatívne odpovede a tie negatívne dopisy, ktoré odpovedajú, ktoré píšu. Ak len toto, tak si myslím, že to nie je asi OK. Aký je dôvod, že požadované vlastne informácie neboli poskytnuté? Toto sú také otázky, ktoré sú veľmi závažné a na ktoré všetci čakáme na nejaké odpovede, ale neprichádzajú. Dokonca uvidíte aj na tom zastupiteľstve. Ona bude stále sa vyhýbať odpovediam, stále bude hľadať nejaké iné dôvody. Ale na margo toho sporu, teraz, keď sa bavíme o tom, tak dokonca ani v ňom nie sú starostka a jej advokát príliš alebo veľmi súčinní. Starostka Dagmar Kosnáčová však zabudla spomenúť, že neprebieha jeden súdny spor, lebo ona stále hovorí o jednom súdnom spore. Ale prebieha viacero súdnych sporov a vlastne voči tomuto jednému súdnemu sporu je tu druhý súdny spor, ktorý dokonca môže obec pripraviť o značné finančné prostriedky, ktoré môžu zaťažiť finančný rozpočet obce. O tomto prečo neinformuje starostka o rizikách? Starostka Dagmar Kosnáčová sa sama nechcela viackrát mimosúdne dohodnúť v tomto spore a znížiť tak riziko pre obec. A pritom aj väčšina poslancov vedela, že z tohoto môžu byť pre obec len ďalšie finančné problémy. Ale bolo by dobré poskytnúť už aj pár faktov. Starostka a jej postupy pôsobia v tomto spore od začiatku skôr osobne a chce ukazovať svoju silu, avšak zabúda na to a na tú jednu dôležitú vec, že ona je verejný činiteľ a nie súkromná osoba. Ona sa má riadne a zodpovedne
starať o verejné financie a prospech občanov. Starostka žiada akúsi náhradu za poškodenie priestorov, no pravda je tá, že ona si dala prerobiť tieto priestory pre svoje potreby, teda potreby obce, s čím problém nie je. Avšak problém je v tom, že si tieto úkony a tie práce chcela dať preplatiť bývalej nájomničke. Toto je celkom zvláštny postup. No a toto bolo potom napokon aj na súde preukázané a starostka, teda obec, musela ponížiť svoj neadekvátny nárok, lebo vytvorenie ďalších priečok, ďalších miestností, ona to chcela dať preplatiť nájomničke, že ona si tam dá vytvoriť nové priestory, nové umývadlá, nové čerpadlo tam dá, nové veci. Ako je to troška zvrátené. Ale teraz prebieha v prvom spore odvolacie konanie, nič nie je uzavreté a začína prebiehať druhý spor, ktorý vlastne starostka nikde nespomína, čo je veľmi zvláštne. A v tom druhom spore tam už ide skôr o to, čo je horšie pre obec, lebo obec musí refundovať vzniknuté finančné škody nájomcovi. A tieto financie sú nemalé oproti tomu prvému sporu. Čiže obci teda môže vzniknúť povinnosť refundovať tieto vynaložené finančné náklady v tom druhom spore. A toto je ten druhý súdny spor, ktorý, ako som už spomínal, zvláštnym spôsobom starostka nikde nespomína. Prečo? Lebo reálne hrozí finančné riziko pre obec? Lebo musí refundovať vynaložené finančné prostriedky, ktoré tam tá nájomnička spoločne s manželom investovali? Asi áno. Čo je ale veľmi dôležité mimo nejakých týchto súdnych sporov, je hospodárenie s verejnými financiami obce. Toto je tá podstata, na ktorú ja ako investigatívny novinár poukazujem už dlhšiu dobu. Starostka Dagmar Kosnášová tvrdí, že ona nemá čo skrývať, že je všetko v poriadku. Vyjadrila sa tak vo viacerých videách. Môžete si to teraz pozrieť. Moje svedomie je čisté. Naše účtovníctvo je v poriadku. A prečo potom nevydáva verejne dostupné informácie o financiách? Prečo ich nevydáva ani prokuratúre? Aký je dôvod, že informácie stále neboli nikomu poskytnuté? Pritom prokuratúra nieraz konštatovala porušenie zákonov. Skrýva tým starostka niečo? Bojí sa preukázať a predložiť skutočné fakty? Je to príliš veľa otázok, ktoré nevrhajú dobré svetlo na tento úrad a na samotnú starostku a jej konanie. Viete, aký veľký problém musí byť, keď starostka neodpovedá na verejné výzvy, na verejné žiadosti, ani na žiadosti poslancom? Keď sa vyhýba novinárom a ich otázkam, verejný činiteľ sa takto nemôže v žiadnom prípade chovať. Starostka Dagmar Kosnáčová si asi pomýlila verejnú funkciu so súkromnou spoločnosťou a koná, ako by si stále fungovala vo svojom malom obchodíku rozličný tovar, ktorý mimochodom prepísala na svojho druha Andreja Pavloviča. A z dostupných informácií dáva veľmi veľa materiálu nakupovať pre obec cez tento svoj bývalý obchodík, ktorý prevádzkuje Andrej Pavlovič, dokonca je zamestnaný aj na obecnom úrade. Je to jej druh a to následne vyvoláva ďalšie otázky, či v danej veci nemôže existovať konflikt záujmov. Čiže toto sú tie najzávažnejšie problémy, ktoré nás trápia a na ktoré potrebujeme, ja si myslím, že nie len novinári, poslanci, ale hlavne občania dostať adekvátne informácie, lebo sú to vaše financie, sú to vaše verejné financie a proste má sa s nimi hospodáriť, ako to káže zákon, v najlepšom dobrom duchu. Našiel som ešte jeden zverejnený dokument od obci Veľká Mača, kde sa zverejňuje a sprístupňuje informácie, kde označujú zodpovednú osobu inžinierku Ilonu Varšáňovú ako hlavnú kontrolórku obce. No a to sú zaujímavé veci popísané, kde je napísané, že spôsoby podávania podnetov. Samozrejme, ak máte nejaké podnety, môžete ich podať hlavnej kontrolórke obce. No a tu sú 4 podnety, akými ich môžete podať. Písomné oznámenie, elektronické oznámenie, osobné oznámenie alebo anonymné oznámenie. A ja sa len pýtam, že k čomu je hlavná kontrolórka obce, ktorá dostala už viacero podnetov a hlavne ohľadom hospodárenia obce, a pani Ilona Varšáni nekoná.
absolútne na žiadny podnet. Neriešila žiadny podnet. Pritom spôsoby podávania podnetov sú dané, akými ich máte niekomu doručiť, tak tým pádom, na čo tam je to, že ako máte vy doručiť hlavnému kontrolórovi podnet, keď ten hlavný kontrolór sa žiadnym podnetom nezaoberá. Toto je tiež jedna veľmi zaujímavá informácia. A vlastne chcel by som to celé zakončiť tým, že som takisto občanom Veľkej Mače. Takisto bol občanom Veľkej Mače aj investigatívny novinár Janko Kuciak, ktorý takisto poukazoval svojou prácou na určité veci, ktoré neboli v poriadku, hej. A bol vlastne aj on samozvaný, alebo mal aj on také rôzne prezývky, akými ma nazýva starostka? Ktorej predmetom je aj osoba pána samozvaného novinára. Mám sa aj ja cítiť v ohrození len preto, lebo mi občania posielajú svoje podnety a ja ich následne na základe toho prešetrujem. Viete, častokrát tí občania posielajú anonymne tie podnety, hej. Je to menšia obec, tí ľudia sa nechcú zviditeľňovať hlavne, ale proste vedia tie informácie. Tu proste v tej malej obci sa to neskrie, hej. A proste viem vám ukázať, dostal som oveľa viac tých podnetov, na základe ktorých som ja konal. Som robil potom tie ďalšie šetrenia, posielal žiadosti a proste starostka to spája s nejakým súdnym sporom, s neviem čím, proste úplne neadekvátne veci. Hej? Fabuluje, vymýšľa si nejaké veci, ktoré ani neexistujú. Viete, novinári a investigatívne centrá sú tu na to, aby preverovali určité neštandardné postupy verejných činiteľov. Viete, tí verejní činitelia sú volení a volení sú v tom najlepšom duchu a potom oni skladajú prísahu a vlastne majú sa o tie verejné financie starať tak, ako to zákon káže. No a keď sa verejní činitelia začínajú správať čudne, nevydávajú vám tie dané informácie, tak potom sú tie podozrenia oveľa väčšie. A v tomto prípade tých podozrení je oveľa viacej. Viete, tam tých postupov bolo strašne veľa, ktoré boli čudné. Tam ona dala SBS-ku, aby zastrašila moje konanie alebo iných ľudí, ktorí by tam prišli. Hej. Viete, je len otázka času, kedy prídu aj od iných ľudí, od iných médií, od iných novinárov otázky na pani starostku Dagmar Kosnáčovú, na ktoré bude pravdepodobne musieť odpovedať. Momentálne ich neodpovedá mne, neodpovedá poslancom, ostatným ľuďom, obyvateľom, ale ten čas sa kráti a o chvíľku tu bude oveľa viac ľudí a oveľa viac otázok, na ktoré bude treba musieť odpovedať a predložiť fakty. Takže asi toľko to a týmto by som to chcel zakončiť. Ďakujem za vašu pozornosť. Dúfam, že ste vydržali do konca. Bohužiaľ, skrátiť som to nevedel, nakoľko sa jedná o určité fakty, ktoré je dobré vedieť. Proste nie len hovoriť, ale aj preukázať tie fakty, ktoré sa udiali, ktoré sa dejú, aby ste si potom vy vedeli urobiť ten lepší obraz. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť. Dovidenia.